Slovenská televízia Bratislava, producentské centrum prevzatých programov, uvádza čínsky kreslený seriál Tikvičkoví bratia. Prvá časť, náhodné stretnutie na čarodejnom vrchu. Pomôž mi, dobrý muž. A je to. Ďakujem za pomoc. Ako sa ti to mohlo stať? Sám som si na vine. Oslobodil som 2 démonov. Počúvaj, rozpoviem ti môj tajomný príbeh. Kedysi veľmi dávno sem prišli duch hada a škorpióna. Mali zázračnú moc, ktorou zničili celú osadu. Jej obyvatelia, ktorí mohli, zutekali a tí, čo nevládali, skončili veľmi zle.
Boh sa nahneval a chcel pomôcť nešťastným ľuďom. Premenil hrom a blesk na zázračnú tekvicu, ktorá zavrela zlých duchov a sama sa ukryla v tekvicovom vrchu. Tu ležala ukrytá 9999 rokov. O rok sa mali démoni premeniť na popol. Bol som však neopatrný a dotkol som sa tekvicového vrchu. A tak som ich nechtiac vypustil von. To je zlé, to je zlé. Pre ľudí to môže byť ďalšia veľká pohroma. Čo urobíme? Poď za mnou. Je tu niečo. V tejto jaskyni je vzácna vec, ktorou môžeme démonov premôcť. Sme na mieste. Tu je to, pozri sa. To je tekvicové semienko a práve jeho sa démoni boja najviac. Ak sa nám ho podarí získať, vyvedie nás z tejto jaskyne. Zo semienka vyrastú tekvičky a to bude koniec démonov. Stoj! Ale semienko je žeravé. Ako ho vziať do dlane? Potrebuje zelené listy a zem, tak by sme ho mohli uhasiť. Uhasiť jeho plamienky. Ale v jaskyni sú len samé kamene. Kde tu nájdeme zelené listy? Pozri sa, tu je. Je naše.